Zdravíme vás opět z Intel Gaming Zone v Alze v pražských Holešovicích. Máme tu poslední část workshopu pro Red Bull Ultimátní hráč. Znovu zopakuju, je to událost, jedinečná herní událost, kdy vy si můžete zasoutěžit o to, jestli nejste náhodou tím ultimátním hráčem. Máme tady 5 her, 5 ambasadorů, tím pátým je Devy. Ahoj. Čeká vás CSko, určitě se na co těšit. Já jenom poděkuju partnerům, ještě než se na to vrhnem. Děkujeme Kingstonu, děkujeme Alze, děkujeme Tesku a děkujeme samozřejmě Red Bullu. Na jednoho jsem zapomněl, takže si musím vzpomenout a pak to dopovím. Jak bychom začali? CSko, je to akční hra, střílet asi zvládne každý, ale tenhle ten držák mezi hrama, teď mi došlo, že to je vlastně to je neuvěřitelný příběh s Counter-Strikem. Áno, ako je to viac menej jedna z najdlhšie žijúcich hier. Je tam samozrejme trošku zmena v tom, že sa tam tie verzie upravovali a tak ďalej, ale v konečnom dôsledku podstata ostáva rovnaká. Je to proste nejaká counter-terrorist hra, kde sa útočia policajti proti teroristom a žije od roku 1999. To je naozaj obrovská doba. To je strašne dlho. To je přesně ta doba, co jsem já na herní scéně, člověče, když si na to tak vzpomenu. Takže já jsem stejně starý jako Counter-Strike na herní scéně. Hele, kam si sednem teďka? Sedem si Kirkovi? Áno, môžeme si Kirkovi a povieme si nejaké také základné fakty, jak to celé funguje, čo to je. Aj pre tých samozrejme, verím, že mnoho hráčov, aj všetkých ľudí na svete, ktorí sa hrajú hry CS-ko, určite poznajú, ale určite sa nájdú takí, ktorí potrebujú trošku poradiť. Celý tenhle ten systém workshopu je právě proto, abyste se nebáli, abyste se přihlásili na Red Bull CZ/ultimátní hráč. Jirko, díky. redbull.cz/hráč, děkuju moc. A zkusili to taky, protože je to opravdu událost, která se tady taková druhá neděje. Dobre, takže asi, ktorí už vedia, čo približne CS-ko je a niekedy ho nainštalovali a pustili, tak to je prvé okno, ktoré uvidíte. V tomto momente sa dostaneme asi do úplne pravej časti možností. Môžeš tam ísť. A je tu teda vec, ktorú si asi základne v každej hre nastavíme. Najprv je nejaký ten obraz. Tak dajme si obraz, nastavenie obrazu. A otázku teda nastáva, to je taká dilema, ktorá existuje od počiatku CSK, aké dobré rozlíšenie mať, aké má výhody a tak ďalej. Na začiatku je teda širokouhle, CSGO už je teda moderná hra a využívať širokouhlú obrazovku. Dá sa povedať, že úplne Full HD možno 1-2 hráči, top hráči na svete využívajú, takže asi nebude úplne ideálne. Ja by som osobne prepol, keď chceme teda začať hrávať nejak tak lepšie. Je to úplne od 1280 po 1024, 800, 600. Nešiel by som nad 1280. Je to stále... A proč teda? Vidíš, to je zajímavý. Je to celá CS ako také je proste náročná hra na počítač, na FPS. My, čo chceme dosiahnuť, je to mať najviac FPS. To znamená, že pokiaľ máme slabší počítač, naozaj tam úplne všetko povypíname. A dáme si maximálne 1280. Dobře, to znamená, že když mám já doma silný počítač, můžu hrát na Full HD? Stále je to proste jednoducho hra. To znamená, že mal by si to hrať, na čom ti sa najlepšie hrá. Sú tam nejaké základy, to znamená, že Full HD je síce pekné, ale je také dosť vzdialené ako keby a nejakým spôsobom vždycky je taká trošku väčšia minimálne psychická výhoda, keď vidíte toho pánačika väčšieho. To znamená, že čím si dáte nižšie rozlíšenie, tým je tá hra nejaká väčšia. Dokonca sa dá ešte urobiť, že tam máš širokouhlí a dáš na 4:3. Nastavíš si tam povedzme 1280 na 960 a dáš použiť. Alebo teda tamto je niekde za tým FPS-kované. A sú tu viac menej teraz taká ďalšia dilema. Stála taká, asi to vidíte aj na streame, že sú také čierne pruhy na pravej a ľavej strane. Otázkou ostáva, či chcete nechať a budete mať teda vlastne 4:3, ako keby niekedy v dávnych časoch, keď boli 19-palcové monitory, na ktorých sa väčšinou iba hrávalo. A necháte si to takto a kedy ste hrávali CS-ko a takto ste to mali a to je najlepšie asi. Alebo si to rozťahnete a uvidíte taký efekt, že sa tí hráči tak rozšíria, zväčšia. Takzvané hitboxy, čo sú body na hráčov, ktoré triafate, sa nemenia, takže nie je to žiadna nejaká výhoda neuveriteľná. Je to taká nejaká psychická výhoda, že sa to tak rozťahne. Ale hovorím, najzákladnejšie 3 veci, ktoré sa využívajú, sú 4:3 s takýmito blackbarmi, 4:3, že to rozťahnete a potom, ak sa vám naozaj páči Full HD, tak si to dáte podľa nejakého vlastného nejakého rozhodnutia. Ale naozaj toto, každý top hráč hrá na takýchto rozťahnutých alebo čiernych bodoch zo 4:3 a majú väčšinou 1280 alebo 1024. To je proste jednoducho niečo, čo je také unifikované medzi tými top hráčmi, takže asi by som osobne volil takúto nejaké rozlíšenie. Když to shrneme, blbý, aby kvôli unavenému počítači sa ti cukala hra zrovna ve chvíli, kdy potrebuješ. Jasné. A tu na dole vidíme všetky tieto nastavenia, tak to pokiaľ možno dáme úplne povypíname, všetko dáme na nízke. Jediné, čo sa pokúsime nevypínať, je víciadrové vykresľovanie.
počkať. Počkať. Tieto tiež český alebo slovenský som to nikdy nemal anglicky. Vícejadrové vykreslování je tady. Áno, to daj. A to mám vypnout nebo zapnout? Pravdepodobne zapnúť. Asi myslím, že to je nastavenie to, ktoré začne využívať všetky vaše jadra na grafickej karte a na procesore. Takže to je dobre mať zapnuté, pretože vtedy tie FPS idú rapidne hore a všetko vypíne. Môžeme sa presunúť... A i tady teda je stíny? Veľmi nízka. Fakt, Ide o to, že stále sme v takom kontroverznej časti, pretože je to vyslovene o hráčoch, čo sa im páči. Keď chcú mať veľmi peknú hru a lepšie sa im tak hrať, tak môžu mať pozapínané všetko. Keď chcú mať naozaj čo najviac FPS, a to sa väčšinou v CS-ku chce, tak sa naháňajú za FPS-kami a všetko si povypínajú. Takže je to taký dvojitý svet. Či chcete niečo mať pekné, alebo či chcete mať niečo efektívne. Nemôžete mít všechno, deti. No, ale mne to bieží doma fakt krásne. No. Takže je to vyslovene na vás, ale odporúčam väčšinou mať úplne všetko povypínané a takto. Môžeme prejsť do tlačítok, čo sa týka klávesnice a myši. To sú úplne základné veci, to si musíte nastaviť podľa seba, to znamená, ako chcete chodiť hore, dole, doľava, doprava, skákať a tak ďalej. Takže čo si tu nastavíte, je vyslovene na vás, je to viac menej, treba to pobehať, je tam milión nastavení, ale asi by som volil iba tie základné. Nejpoužívanější. No, promiň. No. Nechám to defaultní, protože na to jsem teda zvyklý. Ano, asi většina. A teďka hrozně se řeší, třeba v CSku jsem to viděl několikrát, míra zrychlení a tyhle ty věci, že dokonce až i do Windows se chodí a vypíná se zrychlování myši ve Windows a tyhle ty věci. Co ty si o tom myslíš? Je to proste také už dosť advanced a to znamená, že je to veľmi komplikované na vysvetlenie, pretože je to zase niečo, čo si musíte vy všetko oskúšať. To znamená, že niekomu sa páči, keď mu tá myška ide doľava doprava rýchlejšie ako dohora do dola, niekomu sa páči, keď to ide celé rýchlo, niekomu sa páči, že má malú senzitivitu a tak ďalej. Takže musíte si to oskúšať. Musíte vyskúšať, že či sa vám lepšie hrá s vysokou senzitivitou alebo s malou. Ja som taký agresívny štýl hráča a vyslovene idem na reflex shoty a mám vysokú senzitivitu, ale neodporúčal by som to moc, lebo vtedy sa veľmi ťažko dostriafa hráč. A chce to naozaj strašné roky skúsenosti, aby ste dokázali zvládnuť vysokú senzitivitu a väčšina hráčov má väčšinou takú tú nižšiu. Takže na začiatok by som určite odporúčal niečo, taký nejaký balans, ale určite nešiel by som do nejakej moc vysokej senzitivity, aby ste od začiatku vedeli trošku kontrolovať tú hru. Takže toto by som si nastavil taktiež podľa vašeho uváženia. A kolik teda tam mám dát podľa tebe? Pro nováčky, děláme to pro nováčky. Už teďka to vidím, že to je jako rychlý, jak... Ono to naozaj, to sa nedá povedať, že koľko treba dať, lebo každý človek je jedinečný. To znamená, niekomu môže vyvohovať 1 a niekomu môže 10. Ono je to v tomto prípade je to neuveriteľne variabilné a nedá sa povedať, že koľko si máš dať. Musíš vyslovene si tam hodiť hociaké číslo 2, 3, napojiť sa, trošku s tým pobehať a ty už musíš cítiť, že sakra, nejak moc rýchlo to ide, bude sa mi zle mieriť, ideš naspäť do options a zase to zmeníš. Jo. Takže Ještě zastavit s tím nastavením toho obrazu. Já to jakoby řeším, že nemůžu. 4:3. No ale mě to nepustí prostě. Já dám uložit. Ne, tak nedáváš uložit, ty dáváš zrušit. Tu máš použiť. Jo, Je to za tým tak FPS-kom. Ono je tam za tým FPS-kom, áno. Okay. Tak dobrý, jo. Nováčci úplný, ty. Na to sme Dobré. tu. Dobre, takže máme nastavenia. Dejme tomu, že teda tohle jste nastavený, Pozrieme si, že čo tam je také ďalej. Myslím, že v tomto prípade tam je všetko defaultné. Tam myslím, že absolútne nič sa meniť nebude. Jasne. Obrazu máme nastavenia hry. To sú všetko veci, ktoré zo základu tam môžu byť, tak ako sú. Okay. Pustíme sa teda, inventáre rešiť nebudeme, to sú skiny, ale to vôbec nepotrebujeme k hre. Nebudeme takže to řešiť, ale podívame sa tady môžeme na sa pozrieť, krásny odznáček. Máš odznáček. Ďakujeme. To je proste už niečo také, čo sa vám bude hodiť do budúcna, keď chcete hrať s peknými zbraňami. Nemá to žiadnu, absolútne čo najdôležitejšie povedať. Ten je z Katovic, kdyby sa niekto ptal jen tak. Nemá to vliv na hru. To znamená, že jednoducho, pokiaľ si tam dáte hociaký skin, damage vám to vyšší nedá, nebude to proste presnejšie a nič. Takže skiny sú absolútne čisto. Je to jediná věc CSK, kterou mám i fyzicky doma. Žádnou zbraň nech nemám. Tak jo, tak jdeme sa. Môžeme ísť do hry, to je to najdôležitejšie teraz. Dáme si offline z boty. Pôjdeme tam Dust 2. To je akože úplne legendary. Dáme si v tomto prípade, stačí úplne kompetitívny, pretože ideme, daj kompetitívny, daj Dust 2. Je to teraz nepodstatné, pozrieme si iba... Jenom já to tady, jo, tady to je. Tak. A Dust 2 je od začátku, ne? Áno, Dust 2 je jedna z takých najlegendárnejších, mám vlastne, žije do dnešného dňa. Hele, a teďka teda náročnosť botu, jo. Teraz tam žiadnym botom ani, daj tam proste absolútne, daj tam úplne, čo nestrieľaj, ešte jedno, tak. Tí to nech sú... Neškodní boti. Áno, nech sú neškodní. To znamená, že aspoň na nich budeme môcť niečo ukázať a nebudú nám robiť zle. OK. Jinak boti sú teda... Nie je to tým, počítač, áno. Jo? Není to plán. Akurát sme ešte raz sa bavili, že veľa z vás, keď si to prvýkrát zapli, ste si mysleli, že hráte proti týmu. Tým s klantagom bot. A nakoniec to bol teda, bohužiaľ počítač, nebol to tým. Takže tak. Teraz vidíte nejaké to predstavenie. Naľavo vidíte mapku, tá vám
častočne poukazuje na to, že čo asi... A teď sa mi vypla hra. Áno, toto je jedna z vecí, ktoré sa môžu často stávať, že sa môže proste CS-ko padne, alebo tak. Ako každá hra, každý program, jednoducho má to svoje bugy. Ale nič sa viac menej neudialo, len vypol proces a tým pádom sa musíme ešte raz vrátiť naspäť do CS-ka. A ono je to daný tím, že máme to rozlišení jiný a tyhle všechny věci, že jo? Ještě jenom jako info, proč teda se to přepíná do toho 4:3, aby to bylo líp vidět? Řešili jsme na začátku, Klaude, a já ti to klidně zopakuju, protože už mi tady Devi řekl. Je to z toho důvodu, že to máš 4:3, tak to máš na daleko menším prostoru, lépe to vidíš, ty hráči si zdají být blíž k tobě, takže to takový jako pro tvoje potěšení a zároveň, když nemáš úplně tak silný počítač, tak ti vylítnou FPSka nahoru a to je pro tebe to nejdůležitější. Ty potřebuješ mít co nejvíc FPS. Aha. To je výborný žák, čoče. To áno. To môžeme ísť naspäť, teraz asi približne vieš. Teď už to tady snad najdu to DAS tady. My hráči Hearthstone jako neřešíme. FPSka neřešíme. Tam, když ti padne FPSko, to je příjemné. Já mám své 3 FPS a stačí mi to, že? No. Tak snad už se teďka nám povede dostat se. Základy, aby sa vám, keď vidíte tam napravo dole to FPS-ko, základ je naozaj, no keď už blíka do červených hodnot, to je nejak myslím, že pod 80, tak to už je zle. Záleží, aký máte monitor, potom ešte niektorí z vás možno poznáte, že už sa väčšinou tieto FPS hry hrajú so 144 Hz monitormi. No ale vidíme teda, máme tu na výber, jedno sú policajti na ľavej strane, napravo sú teroristi, je to absolútne jedno, môžeme začať teda za tých dobrých. V tomto momente sme sa teda takzvané napojili na štart, na CT štart. Sme prvýkrát v hre, vidíme teda priestor na tejto našej mape menom DAS 2 a v tomto momente sa nachádzame na štarte. To znamená, že tu sa budeme vždycky každé kolo rodiť. Úplne, aby sme išli od samotného základu, mali ste tzv. Freeze time. Ale toto myslím teraz nebudeme riešiť, pretože budeme mať deathmatch, takže budeme riešiť niečo úplne iné. Povieme si len základy. To znamená, že vy budete mať v tomto prípade, rozmýšľam, že či nebude najlepší zrovna aj do toho deathmatchu. Asi bude najlepšie v tomto prípade asi povedať len, keďže deathmatch budeme potom s vami so všetkými, tam si dáme nejaké triky. Vidíte v tomto momente asi celú hru, ako prebieha, neviem čo také si najzákladnejšie, keďže budeme mať turnaj. Bude lepšie, keď pôjdeme do toho deathmatchu. Iba ty, aby sme mohli proste vysvetliť, čo budeme robiť. Tam máš ten odpad, otvoríš mi tam ten odpad a tam to... Notepad. Notepad, aha. Poznámkový blok? No, daj si konzolu a nadiktujem ti. Tak. Co s tím mám dělat? No, daj mi to, aby som to mohol prečítať. Potřebuji to vidět. Jo, takhle. 176. 9, 55, 42, dvojúdka 20012. Mnohí z vás budú vedieť, že takto sa napája na server 20012. Toto je jeden zo spôsobov cez konzolu, ako sa napája na servery. A ideme sa teraz napojiť to, čo budete vy všetci hrať. To je tzv. Deathmatch mode a to je, že sa budú zabíjať všetci so všetkými. Preto som nechcel ísť vysvetľovať, že máte zlých a dobrých, pretože to najpodstatnejšie tu je to, že tu sa budú zabíjať úplne všetci. Tu bude policajt zabíjať policajta, terorista. Áno, ultimátny hráč sa bude hrať v tejto verzii. To ma tak napadlo, že by bolo zbytočné vám vysvetľovať niečo, čo vôbec nebudete potrebovať. Takže tu sa nápoj do hocičoho, môžeme teraz začať. Okamžite si sa narodil, naľavo si mal tzv. Možnosť výberu zbraní. Môžeš ísť sa nechať zabiť, lebo si nič nevybral. A teraz môžeme možnosť. Naľavo vidíš, že keď stlačíš jednotku, tak máš na výber nejaké tie zbrane. V tomto momente, čo je základná vec, vidíte tam napríklad AWP. To by som určite do deathmatchu neodporúčal, pretože je to tzv. Snajperka, ktorá má zlú kadenciu. Je to jeden výstrel a potom musíte nabíjať, jeden výstrel musíte nabíjať. Aj keď ste naozaj najlepší snajper na svete, nikdy nemáte šancu fragovo predbehnúť niekoho s automatom a o tom celom tom ultimátnom hráčovi v CS-ku pôjde. To znamená mať najviac fragov. Takže určite si daj jednotku. Je na vás, či ste aimer takzvaný, to znamená, že klikáte a dávate na náboj. V tom momente by sme si dal AK-47, alebo ste full outer a idete viacej na damage a nejakým spôsobom chcete držať myšku a strieľať takzvané. V tom prípade si dáte buď M4A4 alebo M4A1S. To sú takzvané asi najefektívnejšie. Okay, ja by som na tom mieste by som zvolil určite M4A1. Co bys doporučil začátečníkom teda? M4A1. Presne by som odporučil buď M4A1 alebo P90. M4A1 je v tomto prípade, ty si zvolil ale tlmičov. Áno, je rozdiel, presne to som chcel povedať, že neoplatí sa dať túto zbraň, pretože má len 20 nábojov. A tým, že ideme na deathmatch, keď si zvolíš M4A1, tak vidíme vpravo dole, že má... Je to blbý názov v tom deathmatchi, lebo napravo je to M4A4 správne, tak má o 10 nábojov viacej. To znamená, že máte možnosť zabiť viacej súperov a dlhšie prežiť. To je zásadní. Je to dosť podstatné. Okay. A potom máte ešte jednu možnosť, to je tzv. P90. Ideš, dáš si P90. Tak, počkaj, daj si jednotku a daj P90. Vidím,
Tak? A to je jedna z takých tých ľahších zbraní, má ešte viacej nábojov, má 50, má pomerne dobrú kadenciu, rýchlosť a tak ďalej. To znamená, že aj s ňou budete mať možnosť získať veľmi rýchlo nejaké tie fragy a byť kvázi ultimátnym hráčom CSGO v deathmatchi. Takže jednoznačne tieto dve zbraň by som volil a presne taktiku, ktorú zvolil Jirka, je úplne najlepšia. To je proste bežať, strieľať a dúfať. Pretože nejdeme teraz v tomto momente asi nejakým spôsobom vás učiť, jak správne hrať CS-ko kompetitívne. Vy potrebujete vyhrať ultimátneho hráča v CS-ku. A v tomto prípade myslím, že najlepšia taktika pre vás bude nejaká takáto rýchla zbraň s veľa nábojmi a len strieľať a dúfať. Jaký sú teda podmienky víťazství? Nejvíc fragu? Áno, vždycky bodovo sa to bude proste hodnotiť na základe toho, jak v tabulke skončíte, čo sa týka fragov. Budú sa hrať 3 mapy deathmatchové, z každého sa budú bodovo vyberať hráči, ktorí mali najlepšie to skore, no a v tom momente sa teda určí posledný. Je to tady stejně jako v deathmatchi, že když někoho zabijou, doplní své náboje? Tam to vidíš. Keď niekoho zabiješ, tak ono ešte konkrétne, aký moci zvolíme, dáme vedieť, ale toto je taký jeden z tých základných úplne, že áno, oni sa v tomto momente dobijajú. Takže si myslím, že tady je úplně pohodička. Já si to hledám do ruky a pôjdu tady pekne zabíjať. Samozrejme, tieto spam pointy a všetko je teraz také trošku... Nebude to úplne presne takéto. Ten server nie je úplne ideálne nastavený, aby ste sa na sete zabili 10. Bude tam samozrejme trošku menej ľudí a bude to trošku zrozumiteľnejšie a lepšie. Ale to bude taký celkový princíp toho nejak. A hlavne koukám, že sa nás asi napojujú i diváci, ne? Tady. Tak no, ja tady trošku postřílim. To je, díky, že ste prišli. Práve vďaka tomu, že sme teda poskytli bez hesla a IPčku, myslím, že sa môžu teraz všetci pomerne veľmi dobre zastrieľať si. Ale toto bude práve server, na ktorom sa bude hrať. Vidíme, že tam je dosť dostáva FPS-kovo aj stream. Tak si neviem, čo do svojich hry, že? V tomto prípade, ale naozaj, neviem ešte. Krásny festival, ale... To je krásný. To teda. Toto je trošku tak, to je trošku maso tým, že sa tam všetci napojili. Ale tak si asi hnem. Možná Pojďme začít třeba u někoho, kdo to třeba úplně nehrál, jako je Checkloud. Tady jsme si ukázali jako úplně ty jako hodně... Otázka je teda, aby sme si teda predstavili CS ako také aj z iného formátu, ako je ten deathmatch, tak sa môžeš kľudne odpojiť, lebo tu nás si toho asi moc nepovieme. Ale dívej, teď mi to jde krásně. A tady to je hrozně napínavý zrovna teda. Tak podíváme se jenom, kolik jsem jich dal. 43, krásná práce, děkuji vám a se odpojem. Takže takhle, tak jo. No, napojil by som sa normálne na server a povieme si nejaké základy k CS-ku ako takému, aby sme aj poučili hráčov, ako to celé bude prebiehať. Dáš hrať offline z boty a presne ako sme to chceli na začiatku. Dáš si tu rád z dvojku, dáš si, nech sú tí boti nie úplne... Tak dámy mají zase jako aspoň trošku něco nám ukážou. Jako úplne Gev. To řeší všechno. Hele, a tohle je dobrý pro začátečníky, že by si zatrénovali nejdřív s robotama teda? Pre absolútnych začiatočníkov jednoznačne by som najprv... Ono je tam ten nejaký postup je taký, že treba spoznať mapu. Treba spoznať všeobecne hru, ako sa chová nejakú tú fyziku. To znamená, ako to strieľa, ako sa haďú granáty, ako vyzerá mapa a tak ďalej. Tam sú nejaké tieto aspekty. S tím souvisí teda môj dotaz. Budeme hrát na Dustu 2, jo? Toho ultimátního hráče. Budú tam 3 mapy, bude to pravdepodobne Dust 2, Inferno a tretia mapa sa ešte nejak Takže určite, ale tyhle dvě mapy sú hodí to sú, chceme tam dať jednoznačne také tie legendárne mapy 6 až 1.6, aby aj tí, ktorí nehrávajú Gočko, ale hrali napríklad 1.6 a chcú si to zahrať, aby si nemuseli nejakým spôsobom sa niečo nové učiť, keď to netreba. Okay. No, ešte čo sme si akože samozrejme nestihli vysvetliť, bolo to, uvidíme, že či sa tam tie náboje budú dobíjať, keď nie, tak je dobré, aby ste si ako sekundárnu zbraň k tej 590 alebo M4A4 zvolili nejakú pištolku. Keďže potrebujete znova nejakú silu strelby a nejakú rýchlosť strelby, tak je to jednoznačne 5.7. To je, akože, to je taká moja najväčšia akože, taká nejaká voľba, najlepšia voľba pre deathmatch by bola 5.90 z 5.7. Pokiaľ vám tam tie náboje dojdú, tak switch na 5.7 je jednoznačne dobrá voľba. Po prípade pre takých nejakých akčnejších alebo aspoň skúsenejších hráčov je potom Deagle, ale Deagle je veľmi, veľmi náročná zbraň, ktorú treba naozaj ovládať perfektne. V tomto momente teda už vidíme, že Jirka má niečo asi odohrané, že to nebude úplne začiatočník. A ještě takový to, já jsem vždycky viděl, že když někdo někoho zabije, tak pak skáče s nožem a jak z divokých vajec seká do všeho. To samozrejme, tam sú potom, to sú už také nejaké osobné preferencie hráča, charakteristika jeho, čo začne robiť. Kterou jsi říkal tu zbraň? Pardon, ještě jednou. 5.7. 5.7? Ty napríklad teraz, no, to je ďalšia vec, ktorú si musíme povedať, musí sa odpojiť z mapy. Musí sa úplne odpojiť, disconnectnúť sa. Fakt jo.
áno, odejď do hlavnej nábytky. To je vec, ktorú sme viac menej nepripomenuli a je dôležitá, že v tom inventár je nakoniec trošku dôležitý. A to je, že pokiaľ tu nás volíš základné zbrane, v tom vybavení môžeš dať, tak tu máme na výber určité pištolky. No a ty si napríklad potrebuješ switchnúť takzvanú, myslím, že pri CT-čkároch je to čezeta, a ty potrebuješ dať 5-7 a musíš to prehodiť. To isté môžeš urobiť za teroristov. A v tomto prípade teda zmeniť tú čezetu alebo 5250 môžeš za tek. A to jednoznačne by som spravil, pretože tek je neuveriteľne silná zbraň aktuálne, čo sa týka pištoliek, a tu by som si tiež zmenil. Takže toto sú dve zbrane, ktoré by som si určite nastavil na deathmatch a urobil by som to teraz cez inventár a tam to nájdete všetko. Môžeme sa napojiť naspäť do hry. Okay. Ale to je samozrejme iba na deathmatch. Potom, keď budete hrať hociaký kompetitív alebo budete sa učiť trénovať, tak si treba tie pištolky skúsiť všetky zvlášť a podľa toho, ktoré vám budú sedieť, si nastavíte. Nicméně zopakujem, v ultimátním hráči pojedete deathmatch a nebude to tak strašný masakr, ako to bolo. Áno, budeme to vyzerať trošku ináč. Bude to tam samozrejme rozumnejšie nastavené. Takže nicméně, pokud vám teďka maminka koukala přes rameno a nechce vám dovolit se přihlásit na ultimátního hráče, tak se přihlašte na redbull.cz/hráč až později, jo? Až budou rodiče spát. No aby sme si vysvetlili úplne nejaký základ aj toho CSK, ktorý to ešte tak nehrávate, ale chceli by ste to hrávať, tak to je, v tomto momente sa teda nachádzame za CT na tzv. CT štarte na DAS 2. Táto mapa sa delí, ako skoro každá, respektíve skoro, ale absolútne všetky mapy na CSku sa delia na tzv. Dva bombplanty, a to sú A a B. A vy ako CT máte samozrejme dvoje možnosti, ako vyhrať kolo. To znamená, buď nechať teroristu položiť bombu a tu následne defúznuť, alebo ešte predtým, než to stihnú všetkých 5 hráčov, teda protihráčov, zabiť. Ťažko povedať, čo je najrozumnejšie, ale určite asi jednoznačne všetkých 5 čo najrýchlejšie pozabíjať. Musí to byť trošku taktické, to znamená, že tímovo sa to hrá 5 proti 5, je to tímová hra. Narodíte sa 5 na CT, 5 na T. Môžeme to spraviť aj... Môžeme to spraviť cez teba, to spravíme trošku rozumnejšie. Dáme si niečo, čo moc vysvetľovať zatiaľ nemá zmysel. Sú to tzv. Cheaty, ktoré sú ale iba na lokálnej. Dáme si... Aby sme si vedeli mapu predstaviť, na ktorej budete hrať. Tam sázíš příklady. Fúha, tak ty máš teraz senzitivitu. No, hroznou. Obrovskou, že? No, to hej. Dobrý. Toto je takzvané bindovanie si. Ale aby som vám mohol ukázať nejakú tú mapu. Tak teraz som si dal taký, že proste SVČIC 1 a noclip. To znamená, že môžem lietať po mape. Takto vám môžem trošku lepšie ukázať, ako celá tá mapa vyzerá, ktorú budete na deathmatchi hrať. A v tomto prípade je teda CT štart. Cheater, na to vedel. Toto je takzvaný T štart. Tadiaľ to sa ide na dlhú. Tu sme na dlhej. Tu sme na Ačku. Jeden z prvých plentov, kde sa dá plentovať bomba. Prechádzame na schody. Bomba bola položená, ne? No, evidentne boti sú celku rýchli a podarilo sa im asi na Bčku dojsť. Sme teraz v dolných katách. Niektorí budú možno poznať túto pozíciu, čo sa týka mňa asi. Potom horné kata. Bčkový plent, kde je položená bomba. Vidíme tu aj tikať. A stred. A teď bude bitva. A tu nám bude bitva. Môžeme ísť aj trošku hore do mapy, aby sme si to celé pozreli z nejakej perspektívy. Takže tuto máme Ačko, tuto máme Bčko, tu je stred, tu sú schody, tu je dlhá, tu je T-štart, tu je pred Bčkom a tu sú kate horné a dolné kata. V tomto momente teda toto je jedna z tých map, ktorú budeme na deathmatchi hrať a viac menej táto mapa je asi najhranejšia v celom CS-ku. Takže jednoznačne. Ale je hlavně potřeba znát asi ty rohy, kde se může kdo schovávat. Celé viac menej, o čom celé CS-ko je naozaj nahrané hodiny, kvanta hodín, aby ste vedeli každú maličkú dieru, každú skulinku, kde sa môžete zakempiť, kde môžete mieriť, odkiaľ vám kto vybehne. Celá tá hra je o predvídaní, celá tá hra je o nejakej psychike a vedení prečítania toho nepriateľa. Je to o stratégiách. Myslím, že jedna z hlavných dôvodov, prečo CS:ko je tak neuveriteľne populárny šport elektronický, je práve to, že keď už sa aj tú hru ste nikdy nehrali a napojíte sa, je to otázka, myslím si, že hodín, aby ste spoznali absolútne vocogov, o čo tam beží a jak to celé ovládať. Je to naozaj niečo intuitívne, je to strieľačka, ktorú sme hrali asi všetci
nielen ako v rámci CSK, ale v rámci hociakej inej hry. Či už to bol Doom, Wolfenstein alebo niečo. Proste ono práve proti Hearthstoneu je to trošku rozdiel v tom, že je to Hearthstone niečo úplne nové. Sú to nejaké kartičky, kde musíte počítať a musíte ovládať, čo sa kde deje a tak ďalej. Tu sa napojíte na mapu a jediné, čo viete, čo máte robiť, je tam toho panačika zastreliť. Okay. To je... Jenom jako dotaz, který jako třeba já neznám. To něco hráče v PSR. Moje poslední FPS tak byla Quake 3 Arena, což už je teda taky jako třeba 10 let zpátky. A nejlepší na světě, ale furt. No to rozhodně, ale když to třeba porovnám jakoby tu týmovou část toho CSK, taky deathmatchy, tak jaký je tam třeba rozdíl ve strategii? To je, jako, taky tam můžu plantovat bomby, nebo... A v ktorom? V Deathmatchi. Nie, Deathmatch je vyslovene o tom, dá sa povedať, že vymyslelo sa to kvôli tomu, aby si sa rozohral. Mám taký pocit, že Deathmatch je hlavne na to, aby si sa rozohral pred nejakým zápasom, pretože vôbec tam neumieraš na dlho, nie si proste mŕtvý a nespektatuješ takzvané svojich hráčov. Okamžite, ak ťa zabijú, sa znova narodíš a môžeš pokračovať. Preto sa to volá aj Deathmatch, takže je to naozaj mapa, ktorá bola primárne vymyslená na to, aby si sa takzvané warmapol, aby si sa rozohral pred nejakým svojím zápasom, alebo vyslovene, aby si trénoval. Lebo Deathmatch je neuveriteľný v tom, že je to strašne dynamický mod, ktorý ťa nejakým spôsobom učí tú hru hrať, čo sa týka aimu takzvané. Celé CS-ko sa delí na dve kategórie a to je aim a skill. To znamená, že aim ty dokážeš nejakým spôsobom vycibriť za týždeň. To znamená, keby si teraz týždeň drtil jak blázon, tak naozaj tam dávaš tie neuveriteľné hlavy, ale na tom CS-ku je nádherné to, že to nestačí. Na tom CS-ku je nádherné to, že to nestačí, pretože to je tímová hra. To znamená, že jednoducho ty, keď budeš najlepší hráč na svete a tvoji 4 hráči budú zlí, tak to ti nič nepomôže. Tam tí druhý, takzvané ten enemy team ťa proste jednoducho absolútne prejde po taktickej stránke a neškrtneš. Ale v ultimátnom hráči sa hra deathmatch. Ale v ultimátnom hráčovi, áno, v ultimátnom hráčovi presne ideme nájsť toho hráča, ktorý bude dobrý v tej hre po solo stránke, ako v každej ostatnej, jak Trackmania, Hearthstone, tak LoLko. Takže v tomto prípade potrebujeme nájsť jedného človeka, ktorý je práve to, čo v nejakom tom konečnom dôsledku v CS-ku úplne tak nie je dôležité, ale v tomto ultimátnom hráčovi to dôležité bude a to je práve nájsť toho hráča, ktorý vie tú hru hrať solo na vysokej úrovni. Alebo teda minimálne sa mu podarí aspoň trošku pár bodov nazbierať, lebo aby sme teda uzrejmili, ultimátneho hráča teoreticky netreba hrať celého. To znamená, že dá sa teoreticky postúpiť do finále, aj keď vám niektorá hra fakt nepôjde. To znamená, že naozaj ste úplne antitalent na nejaké autička, ako je Trackmania a ste perfektný CS hráč, tak stále sa to dá zvládnuť. To znamená, že určite si teraz nejakým spôsobom nezúfajte, keď vám nejaká hra nepôjde, stále to v tej ďalšej máte šancu to behnúť. Takže určite by som teraz si nepovedal, že ježiš, ja to CS vôbec neviem hrať, to nemá zmysel sa pripojiť. No, jasne. To jednoducho určite nepôjdem hrať, lebo to CS som úplne ľavý na to. To vôbec nevadí. V ostatných hrách možno budete dobrí a do toho finále postupíte tak či tak. Takže každopádně se musíte přihlásit na redbull.cz/hráč. Jednoznačne a v tom prípade, pokiaľ sa vám naozaj podarí v každej tej hre dostatok bodov získať, stretnete sa so všetkými nami na finále a bude určite veľká žúrka, takže jednoznačne sa na vás tešíme, takže sa určite prihláste. No a pozrieme si teda naspäť. Dust 2 bude teda jedna z tých map, druhá mapa bude Inferno, takže môžeme si prejsť aj tu. Dáme si tam. Môžeš si dať, môže sa kľudne aj takto, to bude asi najrozumnejšie odísť z hry, nebudeme to robiť cez konzolu, to je trošku zložitejšie. Môžeš dať znova vytvoriť. Někdo se tady ptá, jestli CSGOčko je placený, nebo je gratis? Dobrá otázka. CSGO je ako jedna z malých hier z tohto turnaja, ktorá je bohužiaľ platená. To znamená, že na to, aby ste mohli hrať CSGO, nie je to free to play, musíte si to kúpiť. Ale veľakrát je práve v CSGO a Valve robí vždycky také tie svoje Steam sales, tak to sú tie akcie a nie je problém veľakrát do roka nájsť to CSGO za nejaké $2-3 alebo eurá. A to je akože taká tá najväčšia zľava, ako som kedy videla. Tom akože mi nepovedzte, že niekto nemáte 2-3 eurá, aby si tú hru nekúpil alebo nenahral. To už jedna aplikácia do iPhone stojí menej pomaly. Takže naozaj defaultne stojí, základne stojí CS-ko, myslím, že nejakých 9-10 euro. 10, no. A hovorím, stačí si počkať na nejakú tú akciu a kúpiť si to lacnejšie. Nachádzame sa teraz teda na Inferne, ktorá bude druhá mapa. Deathmatchová. Môžeme si to poletieť. Otázka je, že či nám ostal. Ne. Neostal. A ostal. Môžeme si to teda preletieť. Rovnako, ako som spomínal, aj táto mapa sa delí, keďže je to bombová mapa, nie úplne, že bombová, ale je to teda naplantovanie. Delí sa klasicky na Ačko a Bčko. Aktuálne sme teraz začali za teroristom, nachádzame sa na T-štarte. V tomto prípade môžeme teda preletieť, nachádzame sa v takzvanom pekle. Toto je banán. Jedna z možností, ako sa dostať na Bčkový plant a už sa nachádzame na Bčkovom plante.
Vec, ktorú si môžete všimnúť na radare na ľavej strane, je tá červená nejaká area, ktorej aktuálne už tíka bomba. To znamená, že na to, aby ste mohli položiť bombu, sa musíte v tej árei nachádzať. To je proste jediné miesto, kde môžete položiť bombu, inde sa to nedá. V tomto prípade teda môžeme ísť na CT štart, tu sa rodia CTčkári. Samozrejme, aby tá hra bola nejakým spôsobom vyrovnaná, CTčkári majú vždycky prechod na tie planty rýchlejšie. Teroristi sú tí, ktorí to musia dobíjať. V tomto momente sa teda nachádzame na CT štarte. Tu je tzv. Knižnica, kedy si to bola, tak ešte stále tu nejaké knižky sú, ale už je tu aj kuchyňa, takže sa to dá rozdeliť na kuchyňu a knižnicu. V tomto momente prechádzame na Ačko, to je ten druhý plant. Znova to isté, červená area, kde treba plantovať. Čo je také trošku viacej advanced, trošku pokročilejšie, to, že každá z pozícií v CS-ku má svoje označenia. Napríklad pre zaujímavosť poviem, že toto je modrá v Source verzii, pretože tu je modrá otičko, ale v 1.6 to bola červená. Urobím vám tom trošku chaos. A naopak, na druhej strane je teda tamto, vidím, že nám Neříká sa i long a short? Potom, je tam strašne veľa označení, každý si urobil nejaké vlastné, takže je to naozaj v tomto prípade o tom, jak si to ten tým navolil. Mám taký pocit, že Ukrajinci pred pár rokmi urobili úplne geniálnu vec a všetky pozície dali číslovo. Je na jednotke, na dvojke, na trojke, 4, 5, 6. Je to trošku také... A to je takže třeba 58, jo, a ty máš vedieť. To zase nie, pretože ty aspoň na nejakej pozícii sa musíš nachádzať. To znamená, že tu máš proste jednotku, dvojku, trojku, 4, 5. A ty vieš proste vyslovene veľmi rýchlo a efektívne povedať, kde je to v tej oblasti vždycky. Hej, ono ešte... Je zatím sudem, který... Áno, ktorý má nejaký chemický prvok XE4. Je na tom napsáno moment. Áno, v každom prípade teda, aby sme teda dokončili CT štát, preletíme si cez knižnicu, sme na Ačkovom plente, sme v Ačkovom dome, prechádzame smerom na falošnú, tu sme na strede a to je viac menej zase celá mapa, ktorá vyzerá asi takto, to bude viac menej deathmatch, budete hrať aj na tejto mape a treba naozaj, hovorím, základ celého toho CSK je tú mapu proste spoznať na dokonalej úrovni. Keď prejdeme teda na to, že tú mapu poznáme, určite treba nejakým spôsobom sa začať naučiť aimovať. To znamená, že môžeme si povedať, že aké budú taktiky zabíjania hráčov. Takže môžeš stlačiť myšku, tu mouse 3, tak, aby si dopadol na zem. Tak. No a pozrieme si teda, ty si tuším terorista, takže musíš proti tým modrým. Tady proti těmhle. Áno. A máš proste možnosti, ako hráčov zabíjať viacerými spôsobmi, napríklad nožikom, ale to by som moc neodporúčal, lebo to väčšinou sa k tým hráčom ani nedostanete. No a máte možnosť si zabíjať hráčov dvomi spôsobmi. Do tela a do hlavy. Samozrejme, že logického hľadiska do tej hlavy je to najefektívnejšie, pretože aj jak v reále máme to ako kvázi nejakú tú simuláciu z reálneho sveta, tak do tej hlavy to väčšinou zabíja veľmi rýchlo a do toho tela pomalšie. Takže neviem, či by som od začiatku určite neodporúčal sa snažiť aimovať na hlavu. Určite triafajte do toho tela a postupne si budujte tzv. Aim. To znamená, že trénujte, až dokým nebudete cítiť, že nemáte problém triafať tzv. One bullety na náboj a to je v tomto prípade teda headshot. Ale určite by som odporúčal aj na tom deathmatchi pre začiatočníkov, aj na hociakom zápase v CS-ku, nejakým spôsobom sa zastaviť a toho hráča pohodlně zabít do těla. Davy, jsou nějaký zóny. Já teď nevím, jak to popsat, protože to fakt to jako nechápu. Zasahový zóny. Já se pamatuju třeba Soldier of Fortune, když se prostě dal někomu headku, tak se prostě zabil, že jo. Když se ho trefil do ruky, tak jsem mu dal 20, když se ho trefil do nohy, tak 30. Jasne. To funguje tady. Tak je to presne tak isto tým, že je to kvázi, akože sa to snaží byť reálne, každá nejaká časť tela má iný damage. To znamená, že do ruky to bere menej, do nohy to bere menej, do brucha a vyššie to začína brať viacej, krk a hlava bere samozrejme najviac a ten headshot je vždycky od nejakého krku vyššie, to je úplne že najviac. V tomto prípade samozrejme sa nám tam potom aj delia zbranie, ktoré dávajú ako taký damage. To znamená, že Kalah má najväčší damage s automatom, AWP má najväčší damage absolútne zo všetkých zbraní, Deagle má najväčší damage z pištoliek a najsilnejšia zbraň v Rektoru, ale nemôžete zabíjať úplne efektívne je bomba, samozrejme. Takže tu keď to zabije naozaj všetky aj veľmi blízko. No ale aby sme sa vrátili k zbraniam, tak jednoznačne určite veľmi obľúbený je Kalah, ale to je neuveriteľne ťažké na to, aby ste dokázali ovládať. Takže Kalašníkov väčšinou preferujú už taký trošku viacej skillet advanced hráči, takí tí už, ktorí to CS-ko majú nejak odohrané. A proč? Protože kope nebo... Tá kadencia, takzvaný recoil. Hra funguje, CS-ko ako také funguje na recoil. To znamená, že čím strieľaš, tým sa nejak tá zbraň skáče, kope.
takže jednoznačne Kalach presne ako v Reále je trošku ťažšia na handling, ťažšia na nejaké ovládanie, takže musíte sa ju naučiť ovládať. M4 je v tomto prípade trošku jednoduchšia, nekope tak veľmi, ale je slabšia. Samozrejme, oni sa tú hru snažia nejak vybalancovať, čiže každá hra je v niečom o mnoho zaujímavejšia pre niekoho iného. Ja som bol sniper, ja som miloval AWP-ko a stále aj mám veľmi rád, pretože je to proste taká zbraň, ktorú sa treba tiež veľmi dobre naučiť hrať, pretože vystrelíš jeden náboj, netrafíš, zomrel si. Je to naozaj nebezpečný, riskantný ťah ísť do AWP-ka, ale veľakrát sa to vyplatí a viac menej sú to hráči, ktorí sú v týme dosť potrební. Takže celé CS-ko sa bude teda deliť na niekoľko typov hráčov. Máte tam takzvaných, v tímoch máte, že sniper, tactic leader, potom tam máte nejakých tých baiterov, poprípade tam máte nejakých supportov. Ono sa to veľmi dosť podobá na všetkých hry, ako sú moby a tak ďalej. To znamená, že vždycky tam je nejaká rola hráča, ktorá mu niečo sedí. Takže vy sa musíte nejak nájsť, že čo v tom CS-ku chcete byť. Či chcete byť nejaký ten support, ktorý bude hádzať granáty a bude svojmu týmu hlavne pomáhať na tej mape. Či ste tactic leader, máte taktickú stránku mysle, ste proste človek, ktorý vie premýšľať, ktorý vie vymýšľať stratégie a dokáže ten svoj tým nejak posunúť na vyššiu úroveň a celé to takzvané lídovať, celé to nejakým spôsobom viesť. Alebo ste potom taký nejaký ten medfrager. To sú zase potom takí hráči, ktorí sú jednoducho úplne také monštra. Myslím, že z Československa môžeme prirovnať jedného z hráčov, volá sa, že Oskar. Veľa z vás ho budú vedieť. Tak to je presne taký ten štýl hráča, ktoré proste ho pustíte a on si beha po mape a všetkých zabíja. A v tomto momente, taký bol v 1.6. V CSGO sa zmenil trošku na snajpera a v tomto momente teda naozaj vy musíte už uznať za vhodné, čo chcete byť, čo budete schopní byť. Takže aby som nejakým spôsobom na začiatok povedal, vy sa musíte nájsť. Takže keď začnete hrať CS-ko, trénujte ho a nájdite si rolu. Spoznajte sa v tej hre a určite, akým smerom sa chcete vydať a to pilujte. To nejakým spôsobom naozaj začnite preferovať. Nesnažte sa byť všetko. To je viac menej takisto ako vo živote. Proste nájdite si jednu vec, ktorá vám ide a tej sa držte a trénujte to. CS-ko je naozaj geniálne v tom, že je to hra, ktorá je už viac menej dosť umenie. Ja si osobne teda myslím, že vedieť hrať dobre CS-ko je umenie, pretože to je taká kombinácia vecí, ktoré musíte zvládať. Rýchlo takticky rozmýšľať, veľmi dobre nejakým spôsobom zvládať myšku a vedieť tam aimovať lepšie ako ten druhý. Je to neuveriteľná hra, ktorá viac menej dokazuje, že je jedna z tých naozaj najultimátnejších hier práve vďaka tomu, že ju máme od roku 99 do roku 2015 na tejto scéne. A vidíme, jak krásne rastie a v tomto prípade sme si mohli už asi aj ísť zahrať. Já bych šel, nicméně rozhodně nechceme diváky vyplašit. Jo? Zmáčknout ten trigger a střílet, to myslím, že zvládne každý. A i když třeba v CS-ku nejste úplně kovaný a zrovna střílečky nejsou vaše silná parketa, tak jsou tam furt 4 další hry v ultimátním hráči, díky kterým můžete vyhrát. Ale osobne si myslím, že práve CS-ko je jedna z tých hier, ktoré úplne v tom základe sa dajú hrať asi najľahšie. Je to vyslovene, je to také, že síce na začiatku je tam nejaký ten, musíte si tú hru kúpiť za tých pár euro, ale potom už tam nedávate ani korunu a už iba nejak idete a strieľate. A myslím, že v tejto hre dokážete body získať absolútne každý. Tak jak my se teďko potkáme v té hře? Každý, kdo se přihlásí na Red Bull CZ/hráč. Môžeme teda... To je krásně, veď. Když dám hrát a pozvu přátele, tak tam jsme my 4, že jo? Áno, ale to je v tom prípade matchmaking a to sa nevieme úplne... My potrebujeme, aby ste boli v tom deathmatchi. No tak dáme nás 5 proti... Kolik jsme? 4? Proti botům? Uvidíme, počkaj, môžeme to spraviť trošku inač. Je to tvoje. Jasné, díky. Ty už mi 2krát zabil bot, to teda... Ale to si nic nedělej, jako Jirko. Čím to může být, tady to fakt netuším. Možná je to tou senzitivitou 2800. Myslím, že ti to Myslím, že jediný člověk, který trochu tuší, tak je tady Devy. První, když to vzali do ruky. Tak jsme postoupili na Euro, kluci, to je fantastické. Myslím, že kde je ta stránka, to jsme... Postoupili jsme na Euro? Tak, gratulujeme. To je bomba. Dobre, ideme na ten server, ktorý bude pravdepodobne teraz trošku preťažený, ale myslím, že toto nemáme práve v tomto dobre. Aby sme mohli vidieť jednu vec. Jak tam lajkuješ, Fetyho. Môžete sa pomaličky asi všetci napájať, môžete si pripraviť konzolu. OK. Zdravím mamu, tata. Zdravím. Hele, a kdo je tady horký favorit vlastně? No, ono tam na tom serveru bude nás asi hodně, ne? Ne, urobíme to tak, aby já ne, dívej se na tu senzitivitu. Jo, jasně. Tak to zkus to, ne? Akorát jednak to vidět. A to je na myši, já nevím, kde stojí na té myši, na té... Tady máš ty, ne? Tady máš, no. No, tak mi ukáž.
Teď je ještě rychlejší. No, teď je ještě rychlejší, ale počkej. Tak super. OK. Máme heslo, jsi chlapi. to opravil. Hned vám ho řekneme. Ježiš. Tenhle. Hej. Já můžu, na jaký jsem kameře, teďka nejsem vůbec na žádný, ale snad mě slyšíte. Prosím do studia. A jdeme, díky moc. Ještě musíme poděkovat partnerům, což se mi úplně nepovedlo dohromady, takže Kingston, Alza, Tesco, Intel, na který jsem zapomněl, a samozřejmě Red Bull. No, omlouvám se klukům do Intelu. Nás podporuje tolik firem, že to si napsat normálně už skoro, ale to je super. Já myslím, že každý normální člověk by si to zapamatoval, ale prostě mě. Tak. Jinak, Devi, můžu zatím jenom dotaz z chatu, který to byl. Devi, vyřadil svého největšího. Doporučuješ to 1280 na 4:3 jako pro všechny? Že niekto říká, že má... Rozlišenie naozaj presne, ako som povedal, to vec, ktorú si musí naozaj každý sám proste nejakým spôsobom oskúšať, čo sa mu hrá najlepšie. CSko je taká, a CSko je presne ten typ hry, ktorý je o tom, aby sa vám hralo dobre. OK. Connect? Status? Napíš status? Jenom status. V Český sodě, ne? Bráste, jak tam strkali Zemonovi do ucha. Jo, dobrý. Mayday. Hele, zopakujeme pár informací. Dneska je to poslední workshop Red Bull Ultimátní hráč. Jsme teďka uprostřed CSK. Teďka si dáme závěrečný turnaj. Celý 2 dny vás tady prováděli ambasadoři jednotlivých her, což je tady Herdin za Lolko, Jirka Král za Air Race, Devi zrovna řádí teďka v CSku, Cloud nám dneska dal ohromnou nalejvárnu v Hearthstoneu a samozřejmě včera Haky a Trackmanie. Dá se to někde pustit zpětně? Určitě dá. Jo, je to na Twitchi, to tam je záznam. Takže tady na SU Basket Twitchi si budete moct pustit záznam těch celkem 7-8 hodin, kdy jsme se vám pokusili představit ty hry, naučit vás základní taktiky i nějaký pokročilý, abyste se nebáli, přihlásili jste na Red Bull CZ/hráč a zkusili to s náma, jestli právě vy nebudete tím ultimátním hráčem. Kluci nemůžou, a jak jsem zjistil, tak se možná můžu přihlásit. Tak jsem zvědavý, jestli si to vlastně jako nelajsnu, ale musel bych všech 5 hrách poměrně jako vydatně potrénovat. No, tak můžu dělat něco navíc. Jo? Air-raceové doučování. Jak to vypadá? No a ešte potrebujeme Herdina napojiť a budeme tam všetci. Tak počkáme, my jsme Herdina napojili přes nos, ale nelíbilo se mu to vůbec. Ale vy máte nějaký ranket třeba skill, chlapi, protože já jsem jako úplnej žalud v tomhle. Jak se premenujem, prosím tě? Já mám prostě 200 her a jsem pořád unround. My teda jediný, co opravdu potřebujete udělat, je se registrovat na té webovce redbull.cz/hráč a pak už budete dostávat, počítám, e-maily, kde se o vás všichni postarají. První event je 10. Už 10. Takže máte pár dní, neváhal bych, je to zdarma, můžete se zúčastnit něčeho, co se tady zatím nedělo a je to úžasná akce. A já se hrozně těším, jak se s 8 z vás potkáme ve finále. To bude super. To bude velký. A dost se těším, co si zase organizátoři vymyslí za speciální to, protože musím říct, že... A počkaj, ešte nie, ty si to... Takže 5 her. Ten turnaj ultimátního hráče je koncipovaný tak, aby opravdu nevyhrál někdo, kdo prostě celý den drtí CSko celý život nebo jinou hru, ale hledáme toho univerzálního hráče, který to zvládne všechno nejlíp. A vypadne nám dneska vlastně nějaký ultimátní hráč z našich ambasadorů? No tak asi ne. To byl Hrďa, že jo? Ale to je jasný. No, asi sa môžete teda hodiť všetci do hry. A ako to funguje teďko? Takže, tak všetci 4 sa teraz nachádzate teda na tom móde Deathmatch, ktorý sa bude hrať aj na ultimátnom hráčovi. Prvé, čo sme si povedali, je teda základ. Máte možnosť na ľavom menu si vybrať zbraň, s ktorou budete hrať tento Deathmatch. Dá sa povedať, že teda dáme si jedno z hier, aby bolo vidieť, o čo sa vlastne jedná. Haky! Ano. Haky! Jak?
A jdem, pojďte. O CSku se teda vie, že je to jedna z trochu viacej rage here. Můžeme nějak vyhodit, které věci jsou tady navíc? Ne, nemůžeme. Dobre, takže jsme si dali někoho. Haki jdem. Já asi nechápu, co se děje teď. Haki je docela dobrý. Hrajeme, no. A jak hrajeme? Takže teraz stlačíš jednotku. Já jsem ještě nebyl živej dnes. No potrebuješ rýchlo stlačiť jednotku. Potrebuješ rýchlo stlačiť jednotku a zvoliť si zbraň, takže daj si znova nejakú. Okay. Tak, a už máš. Co by stali připínají zbraň? A už môžeš strieľať. Už môžeš hrať, len musíš teda... Jako sorry, to asi nezvládnu, že jo? Vy jste jak campaign spawn. Toto je trošku... Ešte nie je úplne ideálne nastavený server, lebo tam nie je dobrý armor, ale hovorím, bude to obmedzené, nebude tam toľko veľa hráčov. Princíp ostáva. To znamená, že narodiť sa, zvoliť si zbraň, s ktorou sa vám bude najlepšie hrať. Ja osobne odporúčam 590 a 5.7 a proste behať a zabíjať, čo vidíte. Potrebujete body, potrebujete skončiť prvý. Čím vyššie v tabulke, tým lepšie. No a teraz budeme teda vidieť. Toto je... A v ultimátním hráči žádný boti nebudou. Tam naozaj nebude, treba mať botov. Myslím, že bude tých hráčov prihlásených dosť, takže bude treba viacej serverov a... To si povieme, no a... A ty už to začíná tady. Okay. Dáme si teda, neviem, koľko ich tam necháme na tom serveri. Máte 10 minút na to, aby sme zistili, kto bude teda ultimátnym hráčom z ambasádorov a bude mať najviac fragov ku koncu. Bacha, Hak je tam schovaný vzadu, my tady zabijeme nás. Vidíme někde tabulku? To nejde tady na strašně moc prostě. Já se to můžu ani hymnout z toho spavnu. To sa fakt dá nejak vyhážať. Potom ešte môžeš urobiť takú vec, že dáš trojku a vždycky sa ti proste dá ten výber, ktorý si mal predtým. Až kým nenapíšeš výkričník Guns, teda zbrane, sa ti tá možnosť nezvolí. Zabíjať môžeš úplne všetkých, ty strieľaj úplne do všetko, čo vidíš. Ale ako to je fakt šílenosť. A teraz je freestyle. Aha, teraz sa tam hodil tento. Hej, nečumte na mne vy dva. Toto je veľmi nepríjemná situácia. To sa určite neudeje. Freestyle tam nebude, tam budete môcť teraz stále, ale teraz nastal taký trošku menší odpočet. Myslím, že ty spavnujeme jako na jednom spavnu. No to se takhle nebude dít, ale potom. Áno, teraz iba tak trošku zdupol server. Já vím, že se jako debilně ptám, ale fakt jako nechápu, co se děje. Sú tam také trošku sprosté spawny, takže... Teďka je to... Jo, to jsem pochopil, že nás to je hromada. No, bys to měl spawnovat tak, že se tam... Bugly sa tam spawny, to znamená, že všetci za teroristov sa spawnujú na T-štarte a všetci za CT sa spawnujú na CT-štarte, takže je to trošku maslo iba z vašich strán. Tí spawn pointy normálne na ultimátnom hráčovi budú random po mape, takže vždy, keď vás niekto zabije, ocitnete sa napríklad na dlhej. Potom, keď vás niekto zabije, ocitnete sa zrazu na B. Bude vás to hádzať kade tade, takže teraz sa trošku... Ale to důležitější je teda se tu mapu naučit v podstatě dopředu. Ty jsi zmiňoval, že určitě se bude hrát Dust 2 a Inferno. Bude sa hrať Dust 2, Inferno a tretia mapa bude prekvapenie. To si nechá to prekvapenie. Tretia mapa bude prekvapenie, to si nedáme v tomto momente ešte. No a aby som teda ešte raz zopakoval, najlepšie, čo môžete spraviť, je prvýkrát, keď sa napojíte, vybrať jednotkou zbraň. Moje odporúčanie je niečo medzi M4A4 a 590, kvôli tomu, že tam máte veľa nábojov a je to zbraň, ktorá je ľahšia na ovládanie. Pokiaľ si veríte, a predpokladám, že v tom prípade už nepotrebujete vôbec nejaké moje rady, tak to je AK-47, pokiaľ si veríte na to, aby ste tam proste klikali a aby ste tam dávali headshoty, tak určite Kalach. Rozhodne neodporúčam zbranie, ako je AWP-ko. To sú bohužiaľ, síce aj keď je to veľmi dobrá zbraň a mám ju rád, na deathmatch sa absolútne nehodí, nemáte šancu získať toľko fragov ako hráči s automatmi. A z tej pištolky jednoznačne znova, presne ako pri Kalašníkovi, pokiaľ viete hrať, tak si zvolte Deagle. Ten bude dávať naozaj krásne, dobrý damage, síce má málo nábojov, ale dokáže zabiť o mnoho efektívnejšie ako hociaká pištolka. Pokiaľ až taký dobrý v CS-ku nie ste, tak treba ísť na istotu a to je 5.7, to je 20 nábojov, zbraň pomerne dosť silná, to znamená, že na blízko zabije na jednu ranu do hlavy. Takže určite moja najobľúbenejšia voľba v tomto prípade, aby ste mali úplne, že čo najviac fragov, bude 5.90 a 5.7. Vidím, že teda je to teda naozaj uvidíme u někoho, kdo vede? Hake vede? Nejakým spôsobom skončil timeout. Hovorím, úplne sa resetovali nastavenia toho deathmatchu, bohužiaľ, takže je to trošku horšie. Ako sa zapína chat? No. Väčšinou to býva ičkom. Y. Tak Y. Samozrejme dá sa v CS-ku aj písať, alebo rozprávať, ale to nebude podstatné. I jako chat, jo. Áno. No Haki není tak špatný jako my všichni.
Hele, Ta hra je celá vyčistá. takže je to trochu Gorefest, musím říct. je to trošku peklo. Bude to o mnoho, samozrejme... No. Aby jsme se nehledali. Vidíme, že Haki si zvolil teda aimerskú zbraň a už to CS určite videl predtým, takže snaží sa tam klikať. To je naozaj veľmi dobrá stratégia, pokiaľ aspoň trochu CS viete hrať, pretože ten Kalašnikov je strašne silný a dokáže zabiť efektívne tých hráčov najlepšie. Zase nebuď emotivní, ale... Čech Klauda vidíme, že je trošku frustrovaný práve kvôli nastaveniu, že ho to stále robí. Nejsem frustrovaný. Samozřejmě nejsem frustrovaný. Aby som teda aj za seba povedal asi možno nejakú taktiku, čo sa týka deathmatchov, ako by som to ja osobne hral. Rozmýšľam, asi by som v tomto prípade vyslovene, keďže musíme ísť za tým skore, je absolútne nepodstatné, koľkokrát umrete. Normálne by som ja deathmatch hral, aby som sa učil hrať určite s M4, Kalachom, AWPkom a tak ďalej, ale chceme tie body. To znamená, že 590 a utekať, všade utekať, strieľať všetko, čo vidíte. Tým, že budete zabíjať aj CTčkarov, aj teroristov, natrafíte naozaj na hoci koho a hoci koho zabijete, dostanete ten potrebné body a tie body ku koncu určia, kto bude ultimátnym hráčom CSGO. Takže ja by som určite volil 590 s 5.7 a bežal a snažil sa nájsť každého nepriateľa, akého len uvidím. A snažil sa ho samozrejme zabiť. Pokiaľ možno sa 150 snažte mieriť niekde medzi úroveň hrude a krku, lebo zbytočne, keď nie ste úplne v tej hre dobrí a hodne dobrý. Je síce fajn zabíjať hlavou, ale je to ťažké. Je to naozaj ťažké. Trafiť tú hlavu tým, že je maličká gulička, nie je úplne také jednoduché v tom CS-ku a pokiaľ tú hru nevládate, radšej choďte na istotu a strieľajte do tela. Lepšie je zabiť, povedzme, do hlavy, lepšie zabiť 10 do hrude za minútu, ako 3 do hlavy. To je akože logika. Jo, tak vezme čeho, no. Kolik máme? 4.30? Zjistíme, kdo vede? Môžeme pozrieť, dáme si Hakiho. Ukáž, koľko máš, daj tabulku. S 94 asi jednoznačne vedie. Môžeme si dať Čech Klauda. Ja to ani nevidím. Tak, to je zatiaľ druhé miesto. Môžeme pozrieť Jirku. Ty máš 59, takže druhé miesto sa nám mení. Na Jirku. A ty si na tom ako? Daj nám tabulku. A 55. Má 55 pragu. Takže v tomto prípade na tom lepšie. Takže Haki 1, Jirka 2, Herdin 3, Čech Cloud 4. To je aktuálne teda. Hele, ještě 3 minuty 40 teda, jo, baka. Ešte máte chvíľku. Seru na to, jdu domů. Takže máme jedného odpadlíka, to sa môže stať samozrejme aj vám. A tady tak trošku zapnul. Ten se tam děje, chudák. Člověk ve střižně. Hledá jinýho hrajícího hráče, hezkýho. Hele, já myslím, že tenhle ten turnaj byl takovej hodně divoký. Horší jak v německém swingersklubu, přesně tak. Nebo podobný, no, teda jsem pár byl. Jak to, za chvíli se odlogujeme teda tady odsaď z Intel Gaming Zóny v Alze v pražských Holešovicích. Byl to nádherný dvojden, nádherný víkend, kdy jsme vám ukázali tipy a triky. Udělali jsme pro vás workshopy na 5 her, ve kterých se bude hrát ultimátní hráč. Něco na závěr CSka, Devi? Na záver CSka teda, aby som len ozrejmil, že sa tam že ste písali v čete, že či to bude takto, nie. Ako som spomínal, bude to klasický deathmatch. Ak ste niekedy hrali deathmatch, tak to bude spôsobom, že sa budete respawnovať na hociakej strane mapy, absolútne náhodne. Zároveň budete mať takú auru, niektorí z vás to poznajú, a to je to, že vás nebude sa dať zabiť prvých nejakých 1-2 sekundy, pokiaľ sa nepohnete. V momente, ako sa pohnete, sa vypne. Takže ten mod bude úplne klasický. Tí, čo ho poznajú, budú vedieť, o čo ide. Tí, čo ho nepoznajú, tak je to tak.
V každom prípade asi by som teda, myslím, že už viackrát som opakoval, aký spôsob deathmatchu máte zvoliť tej hry. Určite by som jednoznačne na vašom mieste išiel trošku zatrénovať si. Niektorí to nebudete potrebovať, ktorí to CS-ko hrávate. Tí, ktorí to nehrávate, určite si to párkrát zapnite. Stačí ísť teda do vyhľadávania servera a tam si napísať deathmatch a vyhodí vám to vo filtri všetky tie hry a zápasy v takomto móde. Tým by som asi odporúčil, aby si to išli zahrať, pokiaľ nevedia presne, čo ten deathmatch je. No a môžem len teda povedať, že asi to pre to CS-ko bude všetko. Super, hele, díky moc.